Je tu ďalší diel série Nemčina s Jetim, som v kapitole Akuzatív. Ich trinke Wasser. Pijem vodu. Eine Frau ist den Apfel. Nejaká žena je to jablko. Dieťa pije. Das Kind, to dieťa, pije. Das Kind trinkt. Der Mann trinkt das Wasser. Muž pije vodu. Je, on je nejaké jablko. Ist einen Apfel. Koho čo? Akuzatív. Der Junge trinkt das Wasser. Chlapec pije vodu. On je to jablko. Ist den Apfel. Das Mädchen ist einen Apfel. Dievča je nejaké jablko. Kis. A to je po turecky, to vás nemusí zaujímať. Dievča je ten chlieb, das Mädchen, ist das Brot. Sie ist den Apfel. Ona je to jablko. Dievča je nejaké jablko. Du isst das Brot. Ješ ten chlieb. Žena je to jablko. Nejaká žena. Eine Frau ist den Apfel. To jablko. Koho čo akuzatív? Ein Mann ist einen Apfel. Nejaký muž je nejaké jablko. Dieťa pije vodu. Nejaké dieťa. Ein Kind trinkt Wasser. By mala byť asi posledná veta.